wie können wir unsere Unterstützung, was Waffen betrifft, für die Ukraine intensivieren. Deutschland hat, wie ich eben schon berichtet habe, ja einen Betrag von deutlich über 7 Milliarden Euro in seinem Haushalt jetzt vorgesehen. Das ist sehr viel Geld, aber es wäre weit mehr als die Hälfte dessen, was alle anderen bisher geplant haben. Das ist für uns ein Hinweis darauf, dass wir wünschen, dass mehr Beiträge kommen. Und diese Diskussion hat nun angefangen und wird dort stattfinden, aber sicherlich auch noch danach weitergehen. Der türkische Präsident hat dort versprochen, dass er diese Frage seinem Parlament vorlegen wird als Regierungsvorschlag und sich auch dafür einsetzen wird, dass das im Parlament beschlossen wird. Das ist ihm gelungen. Insofern ist da ein wichtiger Meilenstein nun erreicht. Der nächste ist die Zustimmung, die wir noch von Ungarn haben wollen. Und ich bin aber auch da zuversichtlich. Insofern verbieten sich auch alle Spekulationen, wie es ist, wenn es nicht so kommt. Ich gehe jetzt davon aus, dass wir sehr bald alle notwendigen Entscheidungen zusammen haben werden. Und das ist doch eine gute Botschaft, weil es ja unser gemeinsames Verteidigungsbündnis, die NATO, stärkt. Veľmi otvorene aj tu v Berlíne chcem povedať, že na dnešnom stretnutí v Užhorode, alebo v blízkosti Užhorodu, sa ukázalo, že máme na niektoré témy diametrálne odlišné názory, pokiaľ ide o Ukrajinu a pokiaľ ide o Slovensko. Predovšetkým my neveríme vo vojenské riešenie situácie na Ukrajine. Na druhej strane chcem povedať, že sme sa zhodli na viacerých dobrých projektoch vzájomnej spolupráce Slovenska a Ukrajiny. Ide o prepájanie energetické, sme pripravení pomáhať tejto krajine, ale znovu chcem povedať, že sú témy, kde nemáme spoločnú reč a hovorím o tom absolútne otvorene, aby sme sa vyhli akýmkoľvek nepríjemnostiam. Pozeráme na vojnu na Ukrajine možno inou optikou, v určitom slova zmysle. Aj preto niekedy od nás prichádzajú stanoviská a postoje, ktoré nie sú vždy všeobecne vítané v medzinárodnom priestore, ale tieto naše stanoviská a postoje vychádzajú z nášho poznania situácie a z našich predstav, ako by sa mala situácia na Ukrajine vyvíjať. Napriek tomu si želáme, a hovorím to veľmi jasne, aby Ukrajina bola nezávislá, suverénna, prosperujúca a demokratická krajina. To si želáme, pretože to by bolo dobré pre všetkých, nielen pre susedov, ale aj pre celú Európsku úniu. Ale ja si jednoducho vyhradzujem právo ako suverénny politik hovoriť o niektorých veciach otvorene. Ak mám názor na niektoré veci a stojím si za týmto názorom, tak budem tento názor takýmto spôsobom prezentovať. Ja som to už dnes povedal, poviem iba jednu vetu. My neveríme vo vojenské riešenie konfliktu na Ukrajine. A možno to môžem povedať dnes, ale zopakujem to. Pýtal som sa opakovane dnes ukrajinských predstaviteľov, aké máte plány? Jediná odpoveď bola vojna. Iné plány nie sú. Aj preto, ako predseda vlády Slovenskej republiky, podporujem všetky mierové iniciatívy. Dokonca dnes som podporil aj tzv. Peace formula prezidenta Zelenského, hoci môžeme veľa diskutovať o reálnosti tohto plánu, a chcem vyjadriť presvedčenie, že pripravovaný summit mierový, ktorý sa dohodol v Davose, by mohol byť výbornou príležitosťou na to, aby sa tieto mierové plány vyhodnotili, do akej miery sú alebo nie sú realistické. Thank you.